Ahoj, ja som Dominik Ťapaj. Ráno ste mi mohli pokladať otázky, tak sa poďme na ne spolu pozrieť. Jak se máš a odkud si? Mám sa naozaj super. Naozaj som nadšený z toho, z celého klubu, aj chalanov, aj tréningov, takže mám sa super. A pochádzam z dediny Vitanova, ktorá je na Slovensku v regióne Orava. Jak se ti líbí na soustředění v Benidormu? Tak naozaj sa mi páči moc. Vravím, ako všetko, už či tréningy, či chalani, aj stav. Ako vravím, je to pre mňa zmena. Toľko ľudí, všade veľa, takže páči sa mi naozaj super. Kde jsi začínal s fotbalem? S futbalom som začínal v mestečku Trstená, čo je taktiež u nás na Orave. Doniesol ma tam môj kamarát z detstva a veľmi za to ďakujem, pretože vlastne to mi naštartovalo kariéru. Kolik měříš? Meriam 193 cm. Jaký je tvůj nejoblíbenější hráč nebo vzor? Hráč určite Cristiano Ronaldo, ak sa to týka takto hráčov, a brankár Thibaut Courtois z Realu Madrid. Jaké je tvoje oblíbené jídlo? Cestoviny s kuracím mesom. Máš nějaký rituál před zápasem? Vždycky v deň zápasu sa zvyknem oholiť. Jak velký je pro tebe rozdíl mezi Viktorkou a Ružomberkem? Myslím si, že je to veľký skok skrz to, ako vravím, je tu strašne veľa ľudí, veľa sa tu pracuje, ale aj obrovský klub, samozrejme je to naozaj veľký skok, veľký rozdiel, ale verím, že sa čoskoro adaptujem. Jak jsi vnímal Viktorku ještě před příchodem? Tak ja som Českú ligu sledoval hodne, takže určite poznám Viktorku z tej vonkajšej strany, áno, či už chalanov, alebo aj trénera som vlastne poznal, aj Matúš Kozačík je Slovák, takže ja som nejak vedel určite aký klub je Viktorka, keďže som sledoval tú Českú ligu. S kým z kabiny si nejvíc rozumíš? Tak samozrejme golmani tam medzi sebou, tam je super partia, ale aj tu mladí chalani, Sáša Sojka, keďže som na izbe, takže s ním tak najviac zatiaľ. Ale verím, že so všetkými to bude lepšie a lepšie. Proč vypadáš jako Pavel Šulc? Ľudia si to možno myslia kvôli fúzom, si myslím ja. Na tej fotke to bolo vidno. Ďakujem vám veľmi pekne všetkým za otázky. Teším sa na vás v Duse na Rane, kde hráme 22. ledna prvý zápas FC Porto. Verím, že všetci dorazíte.